keby ste nám povedali pár slov o vašom živote a trochu nás zasvetili do vašej minulosti či veku terajších tínedžerov. Patrili ste aj vy k tým detskám burlivákom, ktorí musia neustále vymýšľať nejaké zabavky? Veľmi dobrá otázka, a patril. Ale hej, môj život bol taký veľmi divoký, ešte celú strednú školu, až ako na konci tretieho ročníka vlastne som prežil také svoje obrátenie, prvé stretnutie s Bohom a dovtedy som bol taký grázel, poriadny metalista, nosil dlhé vlasy a chodil v riflovom celi a tak. A vlastne potom som prežil taký dotyk Pána Boha a aj cez také zranenie som bol v nemocnici, ale hlavne také nakopnutie prišlo, keď v roku 90 prišiel Svätý Otec do Prahy a na Slovensko a všetky tie veci sa tak zbehli, že ja som mal možnosť si podať ruku so Svätým Otcom v katedrále svätého Víta. A vtedy ako keby tak Pán Boh sa ma dotkol v srdci, ja som tomu nerozumel, že čo sa deje, len ja som tak odišiel do stredu kostola a tam som veľmi plakal a vtedy som tak cítil v srdci, že Pán Boh mi povedal, že aj ty budeš môjim služobníkom a vlastne to tak naštartovali taký proces ako keby zrodu toho kňazského povolania a zmeny aj života, takže bolo to také dramatické, ale sa veľmi z toho teším. Aký ste mali vzťah s rodičmi? Prežívali ste aj pubertu, tak ako každé dieťa, ktoré neustále potrebuje pozornosť svojho okolia? Určite. Bol som normálny puberťak tiež doma a som búchal s dverami a sa zlostil na rodičov a oni na mňa a bolo to také niekedy tiež namáhavé vychádzať so mnou, ja si to uvedomujem aj teraz, ale asi to bolo také pre rodičov také náročné, ale ja teraz mám taký vynikajúci vzťah s rodičmi, že hovorím, že mám najlepších rodičov, akých som mohol mať a veľmi dobrý vzťah mám aj s otcom, aj s mamkou a som vďačný, že sú takí, akí sú. Takže prešiel som si cez svoje obdobie tiež. Snažili ste sa už v tomto veku robiť veľké a ťažké veci prinášajúce úrodu? A neviem, či to bolo tak vedomé a ja som bol veľmi aktívny v rôznych veciach aj vtedy. Že bolo to také, že sme fungovali v dedine, sme mali, ja neviem, činkáreň zriadenú, potom klub mladých sme mali a v SZM sme fungovali, to bol ešte socialistický zväz mládeže a také rôzne veci. Takže bol som taký aktívny, ale neprežíval som to, že to je robiť ťažké veci, ale sa mi zdalo, že viem niečo urobiť, tak som ako keby tak prirodzene šlo, že som sa angažoval vo veciach. Ako ste sa dostali ku kňazstvu? Aká bola vaša cesta k tomuto povolaniu? Bola hneď jasná, cítili ste hneď na začiatku, že toto je ten smer, ktorým sa chcete uberať? To, čo som spomenul asi na začiatku, to bol také rozhodujúci okamih, že zrazu som to cítil vo svojom srdci, že mám byť služobníkom, že Boh mi hovorí, že aj ty budeš mojím služobníkom a ja som celkom nevedel najprv, že čo to znamená byť Božím služobníkom, ale potom jediná predstava z toho vyšla, že to by som mal byť kňazom, tak som vlastne urobil to, že som si dal prihlášku do seminára a musel som naozaj zmeniť život. Moji spolužiaci zo strednej školy to celkom nechápali, lebo som hovoril, že som bol taký grázlik a neviem čo všetko sme vystrajali a zrazu som šiel do seminára, že to bol taký obrat úplne o 180 stupňov a myslím si, že oni to nepochopili alebo nechápali niektorí takí, ktorí boli neveriaci. Tí, ktorí boli veriaci, tak asi tak skôr. A vlastne seminár bol pre mňa taká škola a poznávanie Pána Boha a učenie sa toho, že čo znamená byť služobníkom Boha. Takže to bol taký zrod, ktorý prišiel a ja sa veľmi z toho teším. Čo vás vedlo ku konečnej práci s nami mladými? Obohacuje vás niečím táto práca? Páči sa vám práca s mladými? Berete ju za jednu z tých ťažších vecí vo vašom živote, ku ktorým cítite vnútornú potrebu a túžbu? Neberiem to, že to je ťažké, je to pre mňa veľmi krásne a veľmi rád robím s mladými, že sa rozprávam a hovorím k mladým a je to pre mňa veľmi také inšpirujúce a také povzbudzujúce a zároveň si uvedomím, že stárnem a že už tí, ktorí ste ako vy, tak sú už o niekoľko generácií po mňa a musím oveľa viac ako keby mať takú otvorenú myseľ a srdce preto, aby som chápal všetky tie vstupy, ktoré idú do vašich životov a potom vaše reakcie, ktoré idú na tie vstupy, že to ako robíte. Takže je to pre mňa vždy taká veľká výzva, aj keď teraz, keď som v televízii, tak už nie je to až také intenzívne tá práca s mládežou, ale stále sa snažím ísť niekde na prednášky alebo stretávať sa s mladými.
Ako hodnotíte prácu s televíziou Lux? Je to tá správna voľba? Ako ste sa k nej dopracovali k stanici Kresťanov Slovenska? Je ťažké riadiť takúto stanicu a prinášať tam stále nové a nové veci, ktoré by zaujali nás kresťanov a podnietili nás v nejakej činnosti? Televízia Lux nebolo niečo, čo som si vybral, bolo to niečo, do čoho ma keby pozvali a zatiaľ je to niečo také, kde chcem dávať svoju sílu, energiu a pomáhať tomu, aby to bol naozaj taký Boží nástroj, celá televízia. A veľmi sa teším z tímu, ktorý sa vytvoril v televízii, že sú tam veľmi dobrí spolupracovníci, s ktorými môžeme hľadať tie vízie a robiť také kroky. To, čo pre nás je také namáhavé, tak je nedostatok finančných prostriedkov, hej, že to je také ťažšie. To, čo sa nám podarilo, tak je to, že sme vlastne už na Astre, na tom druhom satelite, na Tore, v mnohých káblovkách vysielame už cez DVB-T v niektorých veľkých mestách a teraz sa nám podarilo ešte sprevádzkovať DSNG zariadenie, to znamená, že môžeme z hociktorého miesta na Slovensku robiť priamy prenos. Teraz sme to mohli len cez internet, ale teraz už cez satelit vlastne vieme sa pripojiť. Takže to sú také veľké výhody, ktoré máme pred sebou a verím, že to bude prinášať také dobré ovocie. Teraz by sme skočili na našu hlavnú tému a to, aké to je robiť ťažké veci. Aké je to pre vás robiť ťažké veci vo vašom živote? Tak ako som spomenul v prednáške, že veľmi ma tá kniha tak posunula, lebo je to určité nebezpečenstvo aj v mojom kňazskom živote, že môžem ako keby si nastaviť život, takže budem mať takú zónu komfortu určitú a je to o rozhodovaní sa. Hej, stále, že či mám v sebe energiu, chuť, odvahu ísť do veci, ktoré možno nemám úplne také zachytené a veľakrát, keď sa rozhodujem, tak práve to je pre mňa takou motiváciou ísť do vecí, že si poviem, že áno, že chcem robiť ťažké veci a preto sa potom rozhodnem do určitých vecí. Čo bolo najťažšou vecou vo vašom živote, ktorú ste vykonali? Ťažká otázka veľmi. A neviem, čo bola najťažšia. Naozaj neviem. Ja neprežíval som ani nejak dramaticky to, keď som šiel do seminára, ja som sa snažil počúvať Boha. A možno to, čo bolo také veľmi ťažké, bolo odísť zo Žakoviec pre mňa. Ja som bol kaplánom 3 roky v Žakovciach, necelé 3 roky, pri bezdomovcoch, predtým už ako seminarista som tam chodil, cítil som sa tam dobre nejak, tak možno už také vychodené kolaje, zvyknutý som bol a potom som to vnímal, že sa mám posunúť kdesi ďalej, tak možno to bolo taká jedna z ťažších vecí, ale neviem, či bola úplne najťažšia, neviem si na nič iné spomenúť. Kniha Robiť ťažké veci je plná dôvery a úcty k nám, mladým ľuďom. Myslíte, že skutočne dokážeme robiť veľké veci a priniesť zmenu do terajšej spoločnosti? Vkladáte do nás veľkú nádej? Ako na to zatiaľ reagujú mladí? Ja si určite myslím, že nie je využitý potenciál mladej generácie ako takej. Že vo vás je oveľa viac ako to, kde možno vidíte, že môžete byť. A to je zase taká chyba aj možno dospelých ľudí a možno aj ľudí niekedy, ktorí pracujú v cirkvi, že nedávame ako keby taký veľký priestor. Možno niekedy sa tí ľudia znechutili, že dali priestor mladým, mladí ako keby nezafungovali presne možno podľa určitých kritérií, že možno niečo urobili, čo nebolo správne a tak povedali, že už nebudú tak dôverovať a na druhej strane zase možno niekedy mladí nenaskočia tam, kde by mali byť. Takže je to také vzájomné, ale myslím si, že je vo vás viac ako to, čo žijete. Ale to je aj vo mne. Je ťažké ovplyvniť dnešnú mládež, ktorá väčšinou zmýšľa inak ako vy dospelí a žije vo vlastnom zadebnenom svete plnom slov. Mám to na háku, to nie je moja starosť, ty si to mal urobiť, nechajte ma na pokoji. Aké máte ohlasy na vaše prednášky? Sú decká väčšinou aktívne alebo prevahuje pasívne? Neviem to povedať, že či sú aktívne alebo pasívne, neviem to nejak, nemám to ako keby sčítané, nejak kvantifikované matematicky, ale veľakrát vnímam to, že ľudia minimálne sa zamyslia nad tým, že robiť niečo iné, možno sa inak správať k potrebám, k očakávaniam, k priestoru, kde môžeme niečo urobiť. Takže pre mňa je, keď chodím hovoriť na túto tému, vždy dobré, ak vidím, že ľudia aspoň sa zamyslia nad tým, že to a som nadšený z tých mladých, ktorí
sa rozhodli robiť ťažké veci a neviem, to hodia na Facebook alebo na tú webovú stránku alebo kdekoľvek, že sa do niečoho pustili, tak je to také povzbudenie pre mňa. Na Facebooku sme našli skupinu tejto knihy s popisom Zbora tínedžerov voči malým očakávaniam. Jej popis je takýto. Väčšina ľudí nepredpokladá, že pochopíte, čo vám v tejto knihe povieme. A ak aj pochopíte, nepredpokladajú, že vás to bude zaujímať. A ak vás to aj bude zaujímať, nepredpokladajú, že s tým niečo urobíte. A ak aj niečo urobíte, nepredpokladajú, že to vydrží. My áno. Čo by ste nám k tomuto povedali? Znie to veľmi povzbudivo. Že vám verím tiež. Že je to niečo, čo my potrebujeme sa naučiť, že dôverovať mladým ľuďom, dôverovať mladej generácii a že máte na to jednoducho meniť tento svet a priniesť také požehnanie k tomu, aby tento svet bol lepší. Nahliadli sme trošku do úryvkov knihy Robiť ťažké veci. Hovoríte, že je výborným prostriedkom pre nás mladých, aby sme sa konečne rozhýbali a začali niečo robiť pre druhých a celú spoločnosť. Môžete nás potešiť alebo známiť s pokladmi, ktoré ukrýva táto kniha? A to by sa dalo veľmi veľa robiť, ako to je taká otázka, kde naozaj by sme mohli hovoriť o každej tej kapitole a o všetkom tom, čo aj na prednáške bolo, ale možno naozaj pre mňa je také asi to, čo najviac rezonuje v tej knihe, že nabrať odvahu a výjsť z takej zóny strachu. Veľakrát do tej zóny strachu sme sa dostali kadečím, sami zo seba sme boli znechutení, ľudia možno nás tam zaškatulkovali, možno, ja neviem, nejaké spôsoby správania, my niekedy sa tak usadíme a bojíme sa z nej výjsť a toto je podľa mňa problém, že prekonať strach. Takže to je asi taká najväčšia výzva celej tej knihy, že opustiť zónu komfortu a s odvahou vykročiť do nových vecí a možno do tých ťažkých vecí. Čo je takým významným na autoroch tejto knihy? Kto sú vlastne títo ľudia? To sú mladí chalani, teraz už nie sú až celkom takí mladí, ale tínedžeri, ktorí postupne vyrástli a ich rodičia podľa mňa urobili veľmi veľký kus práce práve v tom, že ich nastavili do toho, aby sa nebáli robiť ťažké veci. Oni to tam opisujú, že otec im doniesol štos kníh na prázdniny, ktoré museli prečítať a to ich posúvalo, rozmýšľali o tých veciach a potom oni zrazu videli, že ten potenciál mladej generácie je taký, že sa dá rozkývať a začali písať túto knihu, ktorá spustila takú naozaj revolúciu po celom svete, takú pozitívnu revolúciu a v mnohých krajinách sa začali robiť ťažké veci na podnet tejto knihy. Takže to sú mladí ľudia, ktorí ako keby sa rozhodli, že chcú niečo zmeniť a začali to robiť. Aké bolo pre vás písanie úvodu ku tejto knihe plnej hlbokých myšlienok? A bolo to niečo, čo naozaj ma posunulo, lebo musel som si dobre prečítať tú knihu, naštudovať, robiť si poznámky a potom sa mi to už ľahko písalo, celý ten úvod, ale podnietilo ma to k tomu, aby sme niečo s tým urobili. Ja si pamätám, že keď som dočítal tú knihu, tak som tak ostal taký zamrazený z toho celého a uvedomil som si, že bolo by škoda, keby to ostalo len pri knihe, že by sme s tým niečo neurobili. A tak sme potom vlastne sa stretli viacerí ľudia, potom ešte viacerí a potom sme urobili prvú konferenciu robiť ťažké veci, ktorá bola v Ružomberku, kde prišlo násobne viac mladých, ktorých sme čakali a bolo to pre nás také obrovské prekvapenie a to spustilo takú ako keby kampaň alebo niečo také, že sa to začalo šíriť viacej. Čo je najťažšie k vybudovaniu túžby za zmenou v živote tínedžera a vytrvalosti v jeho činnosti? Ako mať smer, ako veľmi jasne mať smer a nenechať sa znechutiť. Myslím si, že mnohí mladí ľudia sa nechali znechutiť buď inými mladými, buď sebou alebo svojimi zlyhaniami a jednoducho už potom nevykročia do tých vecí a myslím si, že to, čo je dôležité, je nenechať sa znechutiť. Udržať smer a jednoducho v takej vernosti a vytrvalosti kráčať ďalej. Ako všetci dobre vieme, častokrát je pre nás tým najťažším uvedomenie si, že práve my a naša pomoc je dôležitá a nie neustále čakanie na niekoho druhého, ktorý to urobí za nás. Aké slova by ste adresovali práve týmto nečinne sediacim? Takže život môže ostať prázdny, ak nič neurobíme. A prázdny život za veľa nestojí. Prázdny život je taký, ktorý nám prejde pomedzi prsty a nič ako keby neostalo potom v ruke. A je to škoda, lebo každý z nás
má svoje miesto, každý z nás má niečo priniesť a bez tých, ktorí ostanú sedieť, je tento svet chudobnejší. A je to tak. A môže si hocikto povedať, že ale ja som naviac, nikto nie je naviac, každý je tu potrebný. Taktiež vieme, že ďalším krížom tohto obdobia je prijatie a nájdenie samého seba. Ako sa potom snažíte u týchto ľudí nájsť dôveru v seba samých a silu k zmene doterajšieho života, či túžby po slúžení bližným? Práve to je to, že my veľakrát sami seba tak zastavíme práve v tom, že sme slabí a zlyháme. A jednoducho my budeme zlyhávať a toto nás ale nemá zabrzdiť v napredovaní, že každý pád má svoj význam v tom, že sa môžeme ponaučiť, že takto sme padli, že toto sa stalo. Najhoršia chyba je tá, z ktorej sa neponaučíme, ktorá nás neprivedie k tomu, aby sme urobili nejaké ďalšie kroky. Takže len to mať odvahu a prijať aj seba ako nedokonalého, aj s tým, že sa môžeme pomýliť a ísť ďalej napriek svojej slabosti. Pozreli sme si vašu internetovú stránku The Revolution. Zistili sme, že každý má možnosť podeliť sa kedykoľvek s nejakou ťažkou prácou vo svojom živote, ku ktorej sa odhodlal a práve ju vykonal a priniesla mu aj iným ovoci na spokojnosť. Ľudia všetkých vekových kategórií môžu medzi sebou komunikovať, zdieľať svoje pocity a navzájom sa tak podporovať. Myslíme si, že je to výborný nápad. Reaguje na to pozitívne veľa ľudí? Možno nie až tak veľa, ako by mohlo, ale vznikli také aj viaceré stránky, že PR-isti v Prievidzi si vytvorili nejakú svoju podstránku, potom vzniklo, že ťažké veci Východ, okolo Prešova ľudia si tam urobili svoju webovú stránku, ale my sme nechceli mať ako keby teraz nejakú, že všetko, čo sa bude týkať robiť ťažké veci, že musí ísť nejak pod nami alebo nejak s nami spolupracovať, že nechávame tomu taký voľný priebeh, aj tú stránku The Revolution vlastne sme my nevytvorili, ale to vytvorili sami mladí ľudia. Prišli s nápadom, že či to môžu urobiť a my sme povedali jasné a oni ju teraz upravujú, doplňajú a spravujú. Takže ja sa teším z toho. Tiež sme si všimli, že v spoločenstve ľudí, ktorí sa neboja robiť ťažké veci, uskutočňujete viacero aktivít pre zmenu Slovenska, ako napríklad darovanie úsmevu či upratovanie znečistených miest. Je veľa ľudí, ktorí sa zapájajú do týchto činností a ako na to reagujú okolie? Ja už nechytám teraz úplne všetky aktivity, ktoré sa robia v tomto. Viem, že niekedy si pozriem tú stránku, niekedy mi ľudia povedia, že sa zdieľajú. Takže nemám to presne uchopené, že koľko sa toho robí a kde. Ale niekedy je to také, myslím, veľmi dobré v tom, že to spúšťa určité pozitívne lavíny v tom, že keď ľudia niekoho vidia, že ty robíš toto, tak sa nechajú zapáliť a robia potom aj oni iné dobré veci. Takže a okolie sa môže niekedy aj čudovať, ale je to dobré, keď niekedy je taká šoková terapia, že sa niečo urobí, čo je mimo normálu a zrazu tí ľudia sa tak zakývú a vidia, že sa niečo iné dá robiť. Aké posolstvo by ste nám chceli odkázať? Kde ako by sme mali začať? Asi každý musí začať sám u seba a rozhodnúť sa, že chce niečo robiť a potom možno sa spojiť s inými ľuďmi a rozmýšľať o tom, že čo by sme mohli urobiť. A možno začať od malých, ťažkých vecí a vyskúšať si, ja neviem, možno niečo urobiť v škole, niečo vylepšiť, alebo doma v rodine niečo začať a možno postupne sa to dobuduje k tomu, že to pôjde ďalej. Možno aj to, čo robíte, že začínate školskú televíziu, je určitá ťažká vec, do ktorej ste sa pustili a je to správne, je to dobré a fandím vám a prajem, aby to bolo dobré, aby to prinášalo ovocie a možno takých vecí sa dá naozaj veľmi veľa urobiť a hľadať. Vieme, že sa čoskoro blížia ďalšie akcie ako Campfest či Lumen Festival. Všetci sa na ne tešíme. Mohli by ste nám skrátke povedať, čo na nás čaká a nových záujemcov oboznámiť s tým, o čo vlastne ide? Ja presne neviem, teraz už nie som zaangažovaný až do úplne takých detailných príprav, aj keď v rámci televízie komunikujeme aj s festivalom Lumen, aj s Campfestom. A na Campfeste by som mal byť aj na festivale Lumen a je kopec dobrých interpretov, kopec dobrých workshopov, kopec dobrých prednášok tam bude, takže myslím si, že je to taká oáza, taký priestor, kde človek sa môže tak povzbudiť a kde sa môže nadchnúť pre život s Pánom Bohom a to je také niečo, čo je veľmi dôležité, že myslím si, že Pán Boh si tieto akcie používa práve na to, aby povzbudil mladých v takej identite života s Bohom. Som sa vám chcela poďakovať za tento rozhovor, lebo už je to celé v mojom mene, mene môjho kolegu a
celej školy, že ste nám priblížili túto knihu a rôzne myšlienky. Veľmi pekne ďakujem. A ja ďakujem za túto príležitosť.